Hej. Ja som počul taký vtip o tom, ako si chlapci dávali a merali. Ježiš. No. Oh, gentleman, sa ozval. Nie, fakt, ale veď to je slušný vtip. Koho? Len si robili tak zárezy, že? A to je o tom tá indícia? A to je o tom tá indícia? Nie. Na to vy prídete. Ale tvárili ste sa, že ako keby taká... Ako jediný sa tváriš, ty Vladko zatiaľ. A hlavne hneď si zabrdol do dobrého súdka. Tak. Hej, no a jak si robili tie zárezy, tak jeden bol tak blízučko. A sa pýtajú, že toto je čí zárez? A hovorí, že a tu hen bača Janu. A Jano hovorí, že o, dobre chlapci, ale ja som dával z opačnej strany. Valašku, Valašku myslel. Valašku, jasné.